X-Kindienový youtuber, tak preto sa pýtam, či aj on je iluminát. Poďme sa na to pozrieť. Viete, čo ešte obsahuje písmeno X? Áno, presne tak. Xantohrómia. Xantohrómia. Zaj je choroba. Keď je niekto chorý, nejde zajtra do školy. V škole sa testy píšu modrým perom, nie zeleným. Počkať. Vidíte to? Zelená farba je farba iluminátov. Takže ďalšie fakty. X-King. Vidíte to? X-King. K-I-N-G. G. Slovo X-King obsahuje písmeno G. Písmeno G je aj v slove Gogo, ktorý je tiež iluminát. Slovo X-King obsahuje jedno G. V trojuholníku je jedno oko. Slovo Gogo obsahuje dve G. 2 plus 1 je 3. Tri strany trojuholníku. Jedno oko. Tri strany trojuholníku a zelená farba. Z toho vyplýva, že X-King je iluminát.